Tak ahojte. Tak minule sme skončili vlastne tým objavením svojho svetla v sebe. Ak sa vám to podarí, tak ste na najlepšej ceste k prebudeniu. Povieme si niečo o prebudení. Čo je to prebudenie? Prebudenie vlastne nastáva vtedy, ak si začneme uvedomovať svoju hodnotu, ak sa neriedíme starými vzorcami, ktoré máme od detstva vštepené. Napríklad medzi tieto vzorce patrí slúžiť druhým, stále vyhovieť druhým a nepozerať na seba. Proste ten pocit, že ja musím byť pre toho druhého dobrá a keď bude on spokojný, tak potom sa vlastne bude aj ku mne správať dobre. Týmto vzorcom som žila ja veľmi dlho, až kým som nepochopila, že hop, veď ty si tu neprišla na tento svet žiť život druhých, ale žiť svoj vlastný život. A kým som si neuvedomila, že v podstate ja som vlastne strojcom svojho šťastia a svojho života. Takže začína to prebudením. Je to takisto fáza, keď si uvedomíte svoju hodnotu. Pretože ľudia okolo vás vašu hodnotu veľmi dobre poznajú, ale nechcú, aby ste o tom vedeli. Takisto vedia o vašej sile, ktorú vy bohužiaľ nevidíte, ale keď sa začínate prebudzať, tak tú silu vidíte. Vo fáze prebudenia sa bohužiaľ končí veľmi veľa vzťahov, veľa trvalých zväzkov, manželstiev, pretože tí dvaja už vlastne nevibrujú na rovnakej frekvencii. Jeden ostáva v nižších vibráciách a ten druhý sa posúva do vyšších vibrácií. Takže je úplne pochopiteľné, že to tam potom až nie tak celkom dobre funguje a začínajú si tí dvaja ľudia menej rozumieť. Tieto vibrácie sú veľmi potrebné pre váš ďalší posun, aby ste sa posúvali na svojej časovej osi. Stáva sa, že niekedy bohužiaľ jeden z partnerov ostáva zasekaný v 3D Matrixe. 3D Matrix to je vlastne to, čo teraz žijeme. Je to